Sme na Oktagone 43, kde Marek Mazuch prelomil tú smolnú sériu dvoch prehier a to celkom vo veľkom štýle ukončením skúseného talianského protivníka Melila. Teraz máme možno nejakú polhodinku po zápase. Ako sa cítiš teraz? Veľmi dobre. Opadol to so mňa, všetek stres, nervy. A keď mám pravdu povedať, tak po tej druhej prehre som mal chvíľu aj ťažké noci, nevedel som zaspať kvôli tomu sravomatov, lebo som si to v podstate pokazil sám. No a už je to preč pomaly. Ešte na výhra, už to bude preč úplne. Áno, ono to bol vlastne ten zápas, ktorý si zobral vtedy ako short notice, kde mal zapasiť Matavao s Radom Uškrtom, lenže výrazne prevážil. Ty si do toho išiel, váhal si tam vôbec nejako vtedy sekundu, že by si to nevzal, alebo možno spätne premýšľaš nad tým, že bola to chyba, alebo že by si to možno sa rozhodol inak dneska? Neľutujem to vôbec, lebo mi to veľa dalo, ale ľutujem, že som ten zápas sa rozhodol viesť po stoji skrz to, že ja som po Buenovi, ako som rozprával teraz v druhom rozhovore, že ja som už po Buenovi robil len wrestling a zem. A chcel som to zlepšiť, lebo som vedel, že to je moja slabina. A zavolal mi manažer, že či zoberiem, ja som bol akorát niekde v kaderni, sme ma strihali a zavolal mi, že či zoberiem zajtra Matava a vrajem, že jasne, idem sa pobiť, sranda, nie? A dopadlo to, ako to dopadlo, lebo som sa s ním chcel byť. No a ruky, keďže 3 mesiace som len wrestlil a jitsoval, tak 3 ruky boli, aké boli. No, boli pomalé, padali mi, katastrofa. Takže ľutujem len to, že som ho nezobral na zem a nevyužil som to, čo som robil, hej. Ale ináč, stalo sa vďaka tomu to, že ten bývalý tým sa rozpadol, neboli tam bohvie aké vzťahy. Zobral ma pod seba Grand System Nitra a myslím si, že vidno teraz posun vďaka ním, takže ja si myslím, že to nakoniec dobre dopadlo. Áno, koniec koncov, ty si to presne aj spomínal v jednom z tých videí Octagon na dohľad, že práve toto bol ten problém v tom zápase s Matavom. Teraz koľko mesiacov už si vlastne trénuješ takto pravidelne v Nitre? Od začiatku roka som sa pripravoval vlastne na Fabrik v Nitre, potom Bratislava, tam som mal nejakého Maďara. A všetko sa rušilo, hej, že vnitre, neviem, tam som ostal asi chorý, potom som si prst dolámal na ruke a stále niečo proste, stále sa to so mnou ťahalo. Tak nakoniec až toto, no a som rád, že to vyšlo. Aj keď akože s problémami, lebo mal som problémy v príprave horúčky, ale vyšlo to. Ešte bolo to tak nejako bezprostredne pred zápasom, alebo už skôr? No, sobota, nedeľa som ležal 40, so 40-kami v posteli. No a v pondelok už som váhu robil tak, že paralén postel, čiže mi to pomohlo s váhou, ale zase bol som, teraz pri osvičke som cítil, že ťažko dýcham, aj po tom prvom kole cítil, vedel som, že ho viem otočiť, len nechcel som sa s ním nasil pasovať, aby som kondične neodišiel, že tak som sa to snažil strážiť v hlave. To je už jedna z vecí, čo si tak spomenul v tom pozápasovom rozhovore, že nechcel si na seba vyvíjať ten tlak, že musíš to ukončiť hneď v tom prvom kole. Teraz bol si teda, mal si to celý čas nejako v hlave aj v tej klietke, že nemusíš sa ponáhľať, máš ešte ten čas. No, kamarát ma poprosil, týmto aj pozdravujem Peťa, kamarát ma poprosil, že vy, aký sme egomaniaci, a vraví, že prosím ťa Marek, že sľub mi niečo, ak ma máš rád, že ak s ním pôjdeš v prvom kole do bitky, že len sa nesnaž skoro ukončiť ako Vlasto, aby som si tam zase na niečo iné behol. A vravím, že dobre, sľubujem ti, že nebudem sa ponáhľať nikam, že proste nahám to niekto tak, ako to má byť, takže som to dodržal. Čím bol Melilo taký nepríjemný? Možno tým, ako to dokázal stále zväzovať? Alebo... Lepidlo, strašné lepidlo. Aj keď už som si myslel, že už to tam nejak rozbehnem z klinču, tak stále sa ma držal a tvrdý bol ako betón. To je také tvrdý betón proste, fakt, že lepidlo. A bolo to už aj vidieť v tom prvom kole, ako sa ponáral vlastne, keď si išiel do nejakých úderov a... Hneď si to povedal aj Ondrovi Novotnému, že dostal si tam pokyn z rohu, rádu, že má tam prísť ten zvýhľad, to koniec koncov aj ti vyhralo ten zápas. Áno, presne. Pejo mi vraví cez prestávku, že aby som nešiel zadný hák, aby som išiel zadný zdvihák, že to, na to si nabehne a to som ho aj škrtol a padol do pletiva a už som tam videl, že v očiach nie je život, tak si rám, že je dobré, už len dokončím. Víťazstvo po tých dvoch prehrách, naozaj skvelá výhra pred vypredanou, tak nie vypredanou, otvárenou, ale veľmi plnou. A ako si to užil, lebo nebola toto aj asi tvoja druhá najväčšia nejaká divácka kulisa, pre ktorou si zapasil asi potom undergrounde, nie za polom? Áno, v podstate Apollo to bol taký najväčší môj zápas pred Auto Arenou, toto bol druhý a aj ma to tak držalo pri živote, že nie som poverčivý, ale si vravím, že kurňa Apollo, aj on šaškoval, aj tento šaškuje, aj to bolo v Auto Arene, aj toto je v Auto Arene, dokonca je to na rok presne, presne pred rokom to bolo, čiže som si povedal, že to proste musí padnúť. Teraz teda už zápas je za tebou, povedal si, že najbližšie by si mal zápasiť potom ideálne niekedy na jeseň, pretože máš plné leto práce, mohol by si približiť, čo ťa tam vlastne všetko čaká? Myslíš teraz zápas či robota? Teraz robota. Robota? Ak niektorí fanúšikovia videli na tých videách, že máme farmu, farmarčíme a také letné roboty, kosenie, staranie sa o zvieratá, oplotky pre zvieratá a na to v podstate sme sami s rodinou, čiže
o to sa budem starať a pre mňa to je taký ventil, že zase odídem od ľudí a starám sa o tie zvieratka. Čiže v podstate naozaj tak si dokážeš vyvetrať hlavu a už sa asi aj teraz tešíš, keď sa možno dostaneš napríklad zajtra do tej prírody zase. Strašne, strašne. To je taký môj ventil, fakt. Ďakujem ti, Marek Mazuch, a teším sa už aj na tvoje ďalšie zápasy. Ďakujem pekne.